Ja vám teraz ukážem, to sú akože jednotlivé projekty, majú napríklad v tom rozpočte celkom veľké peniaze určené na analýzy. Ja vám tie analýzy teraz predstavím. Toto je napríklad analýza za 11 500 eur. Toto je analýza za 11 520 eur. Z iného projektu. Toto je analýza za 11 520 eur. Toto je analýza za 11 500 eur. Toto je analýza za 11 520 eur. Toto je analýza za 11 520 eur. Sú to analýzy, ktoré sú pre rôzne projekty, ale väčšinu robí tá istá firma pre rôzne projekty, pričom tie analýzy sa odlišujú len veľmi málo. To znamená, že ten text tých analýz, nepoviem, že je úplne identický, ale je takmer zhodný. Potom tu máme analýzy ešte drahšie, ako napríklad táto. Táto analýza má hodnotu 24 500 eur. Táto analýza pojednáva o tom, že tí ľudia, ktorí pracovali na tej analýze, analyzovali vlastne Rómov v rómskych komunitách, a to takým spôsobom, že koľko ich bolo, koľko bola cieľová skupina? Asi 30 Rómom, merali IQ a hodnotili ich osobnosť. Za toto sme dali 24 500 eur. Tuto je ďalšia analýza v takej istej hodnote 24 500 eur. Táto analýza je zaujímavá tým, ako napríklad, ako inak skoro všetky, že vychádza z verejne dostupných informácií, a to už či z úradov práce, alebo z internetových zdrojov. To znamená, zase ide o kompilát niečoho, čo vy urobíte za 5 hodín práce, keď si sadnete za počítač a proste naťukáte si správne slova a potom to dáte do nejakej akože ucelenej formy. A toto má hodnotu vraj teda 24 500 eur. Projekt, ktorý realizovalo Združenie Tradícia, tam sme začali vlastne aj trestné stíhanie, a to kvôli tomu, že takmer 180 000 eur malo ísť na vzdelávanie formou e-learningu, pričom ten konečný prijímateľ vôbec nedokázal pri kontrole zdokladovať, že vôbec k nejakému školeniu došlo. Inspekta Slovakia, akciová spoločnosť, dostali takmer 126 000 eur, pričom pri kontrole sme zistili, že školenia, ktoré oni vlastne mali robiť, robili zvláštnym spôsobom, pretože nám predostreli prezenčné listiny, na ktorých boli podpísaní ľudia, ktorí sa mali zúčastniť na školení v Bratislave, ktoré sa malo skončiť o 10:15, a v ten istý deň o 10:30 už mali sedieť na inom školení v Prešove. Tí istí ľudia, hej, to vyplynulo proste z tých prezenčných listín. Výborný projekt je projekt zameraný na vzdelávacie aktivity. Na ten išlo takmer 200 000 eur a išlo o to, aby sa vlastne barman preškolil za vizážistu, alebo chyžná za kozmetičku, alebo to ma naozaj pobavilo, skladník, záhradník a zásobovateľ sa mal preškoliť v oblasti profesionálnej komunikácie v gastronomických a ubytovacích službách. Takže takto sa využívajú štrukturálne fondy pri niektorých projektoch na Slovensku. Mám tu ďalších 6 projektov, ktoré nemusím ich akože vymenovať, len vám chcem povedať, že pri týchto projektoch to je taká ďalšia kategória toho, ako sa tu vlastne zneužívajú tie štrukturálne fondy, že sa nám stáva, že napríklad projekt, ktorý vôbec nemal prejsť formálnym hodnotením, lebo nespĺňal vlastne formálne kritéria, prešiel do tej odbornej fázy hodnotenia a nakoniec bol schválený. Ako poviem to úplne zjednodušene, projekt, ktorý mal byť vyhodený úplne na začiatku, jednoducho bol schválený a boli na neho uvoľnené peniaze. Aj na takéto projekty sme prišli, hovorím, zatiaľ ich je 6, tam sme okamžite zareagovali a vlastne sme zrušili tú zmluvu s tým konečným prijímateľom a nárokujeme si, aby nám vrátili tie peniaze naspäť, ktoré im boli vyplatené. A takýmto spôsobom sme ušetrili zatiaľ 1 203 000 eur.